Kopačky aj po 27. kole futbalovej Fortuna ligy. Opäť začíname bez banskobystrických aj podbrezovských bodov. Začneme najskôr zápasom Banskej Bystrice, ktorá doma podľahla Žiline 0-3. V štúdiu vítam Martina Polievku, športového riaditeľa Dukly. Takže Bolek, vítaj. Ja možno len na úvod vysvetlím, že prečo tu nesedí hráč, ale športový riaditeľ. Chalanom sa veľmi nechcelo ani po zápase, veľmi pred kamery, ťažko aj do štúdia sa dohadovať s nimi a navyše v čase nakrúcania relácie majú voľno, takže tú zástavu si teraz zdvihol ty. No tak zrejme aj ty budeš vedieť povedať, aká je tá nálada, aj keď možno priamo v tej šatni si po zápase nebol, možno až neskôr. Tá nálada je naozaj teraz veľmi zlá v Dukle. Ešte na doplnenie správne si podotkol, že v podstate po tom nabitom programe, čo sme mali, hrali sme streda, sobota niekoľko týždňov, aj vzhľadom na to, že sme boli ešte v semifinále pohára, tak tréner sa rozhodol pre trojdňové voľno a chlapci niektorí si ho nechceli dať narušiť, takže preto som štúdiu ja. A čo sa týka tej nálady, no tak asi pri pohľade na tabuľku a vzhľadom na posledné výsledky asi nálada ani veľmi ideálna nemôže byť, ale možno to bude znieť ako fráza, aj keď už je záchrana Dukly už len v teoretickej rovine, ešte stále chceme minimálne dohrať súťaž so cťou. Stále sa tie bodíky rátajú a stále to niekde uteká. Stále sa čaká na jarné víťazstvo, takisto aj v Kopačkách už by som potreboval trošku usmiatejších chalanov, aby sem prišli, ale stále to ešte nevychádza. Ja si myslím, že s tou Žilinou tam možno sa dalo rátať s tým tých prvých 40 minút, kedy ste držali bezgólový stav, ale potom sa jasne ukázalo kvalita súpera a navyše možno skôr tá nekvalita, ktorá je v Dukle. Asi by som to presne vystihol pred tromi týždňami, alebo kedy to bolo, keď som tu bol v štúdiu, tak som hovoril, že v podstate momentálne pri našej kvalite, keď ideme už do straty, tak už potom veľmi ťažko mi zápas doženieme alebo prípadne otočíme, takže to sa potvrdilo znovu, keď, ako si spomínal, do tej 44. minúty, to nechcem povedať, že bol vyrovnaný zápas, držanie lopty mala Žilina, ale to sa aj očakávalo, ale do takých veľkých šanc sa nedostávala. A potom, dá sa povedať, v šťastnom góle už sme v podstate nenašli sílu na takú odpoveď, ani gólovú a už vôbec nie, ani sme tako nedržali tempo so Žilinou, takže tam nás zase ten zápas, dá sa povedať, vyzliekol do náha, ako podobne to bolo ako s Osenicou. Žilinčania boli, ako hovoríš tam, boli jasne lepší, ale tentokrát vám nevychádzali úvod zápasu a práve teraz vyšiel, čiže aj keď musím povedať, ako, možno ako divák, že naozaj na tých prvých 45 minút sa až tak veľmi pozerať nedalo, tak potom prišiel gól, ktorý má prívlastok neskutočný, lebo to, čo dal Jelič, to neviem, či na biliardovom stole si dokážu takúto fintu spraviť. Tiež som to pozeral priamo na štadióne a samozrejme potom som si to viackrát pozeral aj doma. Tá trajektória tej lopty bola skutočne neskutočná, ako keby to niekto riadil diaľkovo, pretože petičkou dáte lopte takýto falš, to sa len tak nevidí, alebo ja som to ešte ani poriadne nevidel, ale padajú aj také góly. Možno práve preto je futbal krásny, bohužiaľ tentokrát pre nás trošku krutý a súhlasím s tým, že tých prvý polčas bol možno pre diváka trošku nezáživný, ale v podstate je 6-7 kôl dokonca, my body nutne potrebujeme a asi by bolo naivné čakať od Dukly momentálne zloženie, aby hrala so Žilinou doma otvorenú partiu. Takže my sme sa sústredili na tú pozornú defenzívu. Ako si spomínal, nechceli sme inkasovať ako prvý a už vôbec nie v takých úvodných minútach. Takže možno tá kvalita zápasu bola ovplyvnená aj týmito faktormi. Tréner po zápase hovoril dosť tak skepticky, že vlastne pred sezónou, respektíve pred tou jarnou časťou, že sa ten káder nejakým výrazným spôsobom neposilnil, že tá kvalita a tie skúsenosti, ktoré sú, tak zrejme asi nebudú stačiť na to, aby sa Dukla udržala v lige a teraz respektíve v tej najvyššej súťaži a asi sa to potvrdzuje, že naozaj momentálne v tom zložení, aké je a navyše ešte v tom psychickom rozpoložení, asi na to naozaj tá Dukla nemá. Toto je asi debata na trošku väčší časový úsek, ale každopádne každé mužstvo má svoje limity a asi bohužiaľ treba povedať otvorene, že momentálne mužstvo v tomto zložení, aké momentálne Dukla má, už pomaly naráža na tie svoje limity, takže z toho pohľadu chcem zároveň aj povedať, že tým chlapcom v ten kabíne nemôže nikto vyknúť odhodlanie, bojovnosť, nasadenosť, ale asi tie kvalitatívne limity už pomaly sú naplnené a preto z toho dôvodu už asi aj tréner Rusnak tak štilizoval svoju odpoveď, že pred sezónou sme dúfali a urobili sme preto maximum, takisto aj on, takže bohužiaľ asi momentálne tento stav
odzrkadľuje skutočnosť, ktorá je v kabine. Ten program, čo si spomínal, tak ten bol naozaj nabitý. Nedeľa, streda, piatok, preto aj to voľno, ale všetky boli nie s víťazným koncom ani s remizovým a navyše vy ste vypadli aj zo slovenského pohára. Dostali ste sa veľmi ďaleko medzi 4 najlepšie mužstva. Vyradil vás Trenčín, čiže ani to veľmi nepridalo na nálade, ale kto vie, čo by bolo ďalej, keby sa vám to náhodou podarilo, keby bol nejaký zázrak? No ako som spomínal, pred tými 3 týždňami, ako keď už sa mužstvo dostane do semifinále pohárovej súťaže, tak už asi by bolo scestné nepokúsiť sa o toho finále a my sme neboli výnimka, napriek tomu, že sme dostali do semifinále asi jedného momentálne jedno z najsilnejších mužstiev v Fortuna Lige a aspiranta na titul. Napriek tomu si myslím, že sme odohrali celku dôstojné partie. Paradoxne tie zápasy obidva boli viac vyrovnané ako niektoré ligové, takže asi k tomu toľko, že proste áno, samozrejme, že pri našej šírke kádra a tej nabitosti nám to možno trošku skomplikovalo tú ligovú cestu, ale absolútne si to nikto v klube nevyčíta, pretože bolo to semifinále pohára a tá semifinále si zaslúži, aby sa hralo v čo najlepšom zložení a naplno. Keď som sa ťa pred takým mesiacom, keď si bol v štúdiu, spýtal na ten dátum 5.5., tak si chvíľočku zarozmýšľal, zauvažoval, ale myslím si, že teraz viete, čo vás čaká. Zápas v Zlatých Moravciach. Hovorilo sa o tom, že to je zápas jesene pre vás, respektíve zápas jari. Ale už je tých bodov naozaj veľa. Na Zlaté Moravce 9 bodov, na Podbrezovu 7 bodov, ale tam má ešte zápas v Dobru. Stále sa hrá o 18 bodov, čiže tá teoretická rovina tam je. Cítiš na tých chalanoch, že ešte by s tým mohli niečo spraviť? Či tam je vôbec taká motivácia, chcenie? Naozaj jedine asi o čo ide tým chalanom sa ešte trošku predať, ukázať sa, aby to nezabalili 6 kôl pred koncom súťaže? Tak ja nevidím všetkým ľuďom, alebo nikomu nevidím do hlavy, ale ja verím, že v podstate, čo týka aj zloženia toho kolektívu, že napovedá tomu, že asi chlapci by mali zabojovať, a keď už nie o tú ligovú príslušnosť, čo si myslím, že aj o tú by mali zabojovať, tak minimálne o tú dáku stavovskú čest a taká proste futbalovosť velí, že treba ísť do každého zápasu naplno, takže ja sa o toto nebojím, že by tam chýbala dáka motivácia, pretože už samotný ligový zápas by mala byť motivácia. Čo sa týka tej prvej časti otázky, tá situácia z pred toho mesiaca, keď sme hovorili, že to bude zápas jari alebo sezóny, sa už samozrejme trošku zmenila. Zmenila sa trošku v náš neprospech. Ten bodový rozdiel sa zvýšil, pretože Moravci dokázali dvakrát zabodovať naplno, čo sa nám nepodarilo. Takže už aj v prípadnej bodovej strate, keby s nami sa im nepodarilo remizovať alebo vyhrať, by už možno neboli až pod takým tlakom, ako to bolo pred mesiacom, ale to nič nemení na fakte, že bude to zápas veľmi dôležitý pre obidve strany a my sa ešte budeme snažiť tú matematickú rovinu trošku dať do takej reálnej podoby. Vidím, že ty si večný optimista, tak ako ťa poznám roky, len neviem, teraz, ak si všimol, aj predsa len zápas s Trenčínom, keď príde líder, aj keď to bol pohár, tak prišlo 186 divákov, čiže už aj diváci sa otáčajú chrbtom, tá podpora tam chýba. A keď sa na jar menili niektoré hlavy, alebo teda funkcionári na tých postoch, tak bolo na nich vidieť také úplne taký entuziasmus, že ešte sa nemám obávať, ešte to bude dobré. Teba sa opýtam, teda ako toho optimistu, ako to vidíš ty a či to vnímaš aj ty tak, že to ide k lepšiemu, alebo či je tá realita iná, alebo sa viac iba o tom rozpráva? Čo sa týka tej návštevy, tak v podstate samozrejme návšteva je jeden z barometrov tej úspešnosti mužstva, takže je to celkom logické vyústenie tej našej hry a to nášho postavenie, aj keď sú krajiny, kde tá návštevnosť až tak neosciluje podľa tých výsledkov, bohužiaľ Slovensko medzi ne nepatrí, takže som z toho smutný, pretože znie to ako futbalová fráza, ale je to pravda. Futbal sa hrá pre fanúšikov, bohužiaľ momentálne si cestu na Banskobystrický štadión hľadá čo čím ďalej menej ľudí. Takže ja si stále myslím, že tí verní, keď sa tá hra zlepší a stabilizuje sa situácia v klube, či už v najvyššej súťaži alebo druhej najvyššej, tak si znovu cestu na štadión nájdu. Takže ako si spomínal, ja som optimista a som optimista aj čo sa týka banskobystrického futbalu, pretože nechcem sa niekoho dotknúť, ale banskobystrický futbal má
dlhoročnú tradíciu a niekoľko desaťročnú tradíciu v najvyšších súťažiach. Má mládežnickú základňu, vychováva reprezentantov pre A mužstvo alebo pre juniorské kategórie, takže to nie je len nejaký klub vymyslený prednedávnom a ten klub má históriu, má tradíciu a má, som o tom presvedčený, aj fanúšikovskú základňu, takže bola by veľká škoda, keby sa to uberalo nejakým úplne zlým koncom, už nedaj Bože, o dákom zániku by som ani nechcel hovoril. Takže v tomto som ja optimista a verím, že sa tie pomery zlepšia. Ideálne by bolo, či by sa zlepšili už čím skorej, no len asi to bude trošku horizont dlhší, ale ja som optimista aj čo týka Banskobystrického klubu. Čiže tá druhá časť otázky, hovorilo sa, že bude lepšie. Vnímaš to tak, že je lepšie, alebo je to viac menej v takej rovine sľubov, lebo vidno aj na tých hráčoch. Tiež naozaj so zvesenými hlavami schádzajú z ihriska, čiže tá situácia po tej ekonomickej stránke tam zrejme asi zlepšenie nie je. Samozrejme, že asi najväčší problém momentálne Dukli je tá ekonomická stránka. Pracujeme v športe, tým pádom je na to veľmi úzko neviazaná aj tá športová stránka, takže ono, tá ekonomika zasiahla celý klub, takže nechcem povedať, či je lepšie, či je horšie. Momentálne už ja som spokojný aj s tým, keď nie je horšie, aj keď je to zlé, takže možno nejaké iskier, možno nejaké svetielko ja na konci tunela vidím, nakoľko bude reálne, ukážu najbližšie dni a týždne. Ja verím, že bude reálne a ako som spomínal v tej predĺžšej odpovedi, ja som optimista a vyzývam aj toto cestou všetkých Banskobystričanov a ľudí, ktorí majú radi Duklu a sú spätí s históriou, aby ak sa dali aj pomohli a hlavne aby dúfali, že klub sa znovu postaví na nohy. Ďakujem športovému riaditeľovi Dukli, ja. Martinovi Poliokovi. Bolek, takže bojujte aj na trávniku, aj mimo neho. No a my si ešte na záver pozrieme vyjadrenie trénera, ktoré bolo po zápase Banská Bystrica Žilina. No a potom už privítame v štúdiu Podbrezovčana Dávida Škutku. My sme vedeli v zimnej prestávke po tých odchodoch, čo sa udiali, ako to bude, a keď chcete hrať o záchranu, musíte poskladať mužstvo, ktoré bude mať kvalitu a skúsenosti. Nám sa to bohužiaľ v týchto podmienkach nepodarilo a musíme športovo priznať, dneska bola Žilina jednoznačne lepšia a my sme možno stratili tie sily aj v pohári a v tom zápase v Podbrezove, takže dneska športovo treba priznať, že sme na to nemali a obávam sa, že asi sme právom tam, kde sme, pretože tá kvalita nebude stačiť na to, aby sme udržali Lígu Bystrici, ale hráčom nemôžem nič vyčítať, pretože vo všetkých tých zápasoch v tomto týždni bojovali a snažili sa, ale bohužiaľ na troch zápasoch možno jeden úspešný výsledok a s Trenčinom 1-0, ale to tri zápasy nedá sa zvládnuť s týmto kádrom a ja len verím tomu, že tí hráči budú pracovať ďalej na sebe, či už budú tu alebo niekde inde a že sa presadia. Ja si myslím, že na to niektorí hráči majú a uvidíme. V štúdiu už avizovaný Podbrezovčan David Škutka, takže David, vítaj. Strelec jediného podbrezovského gólu v Trnave, respektíve v zápase s Trnavou v Zlatých Moravciach. Nestačilo to, Trnava strelila 3. Opäť vám nevyšiel ten úvod zápasu, vám by asi niekedy bolo najlepšie začať od 20. minúty a vtedy naozaj naberáte na obrátkach. V 5. minúte hneď gól Kuzmu, potom ešte navyše Janečka mohol zvyšovať na 2-0, potom prišla penálta a bolo 2-0 a už sa to ťažko potom otáča takýto zápas. Tak jasne, v Trnave a proti takému mužstvu ako je Trnava, tak to sú náročné zápasy a hlavne keď sme prehrávali už asi do 15. minúty 2-0, tak bolo to o to náročnejšie, ale myslím, že sme sa nejak nezložili a bojovali sme a vypracovali sme si aj šance. Postupne sme sa vyrovnávali s hrou Trnavčanov a podarilo sa nám streliť aj kontaktný gól a škoda tej šance v závere, keď sa to vypadalo tak, že dáme do šatne gól, len sme nevyužili tú šancu a mrzí nás to. No. Musíme sa z toho poučiť a hlavne si dávať pozor na začiatky zápasov a viac sa koncentrovať, takže máme na čom pracovať do budúcna. Vy ste hlavne dali gól do šatne, ten kontaktný, ktorý bol v 42. minúte, a to si dal práve ty. Harvilko ti to tam pekne servíroval na hlavu, tak už si dal svoj štvrtý gól od Brezovej. A takéto góly do šatne môžu zamávať s mužstvom a paradoxne nakopnúť to ďalšie mužstvo. A myslím si, že v tom druhom polčase to bolo otvorené z obidvoch strán. Tak ja si myslím, že áno. Bola to pekná akcia. Harvilko mi tam pekne nahral, videl ma tam
také centre sú najhoršie pre obrancov, proste oni keď sa vracajú tam a tak pre mňa to už nebol nejaký veľký problém, len som sa sotrel na to, aby som trafil bránu, musel som dať do proti pohybu, čo mu aj vyšlo. No a bol to gól do šatne, myslím si, že nás nakopol a v tom závere sme mali ešte tú spomínanú šancu a keby sme ju dali, tak bolo by to pre nás ešte lepšie, by sme sa podľa mňa zomkli ešte viac a tých domácich by sme trošku boli z toho prekvapení. No ale škoda, no. Druhý polčas sme chceli s tým výsledkom niečo urobiť, ale už sa nepodarilo a dostali sme ešte jeden gól, takže mrzí nás to. No a čaká nás ďalší zápas, tak musíme odstrániť tie chyby, ktoré sme spravili. Musíme všetci ťahať za jeden povraz, ako sa hovorí, byť kolektív a nepozerať sa na nikoho, starať sa o seba a proste získavať čo najviac bodov a už v tom najbližšom zápase by sme to mohli zvládnuť. Tréner Trnavy povedal po zápase, že to pokojne mohlo skončiť aj takým hokejovým výsledkom 5-3, takže bola to naozaj otvorená partička, nehrali ste tak takticky a zrejme sa asi nedalo, keď od 17. minúty ste už prehrávali, tak museli ste to hneď otvoriť. Tak my sme si pred zápasom rozbrali aj Trnavu a boli sme pripravení na ich nejaký štýl hry, aj ten gól prvý, ktorý sme dostali, tak sme si hovorili, aj tréneri to dobre postrehli, že oni tie všetky štandardky doma rozohrávajú rýchlo proste a že treba byť obozretný pri tom. Zhodou okolností sme dostali taký gól, keď proste to rýchlo rozohrali a dali nám jeden gól, potom druhý, takže škoda, no. Uvidíme, no, ako to zvládneme teraz ďalší zápas a či tie chyby odstránime. Keď si pri tom ďalšom zápase, tak v ďalšom zápase vás čaká Žilina, ktorá ešte stále cíti, že by mohla mať majstrovský titul. A práve proti Žiline, respektíve Podbrezová bola jediným tímom, ktorá dokázala poraziť Žilinu na tej respektíve v jesennej časti a navyše iba a potom bola u nich doma remíza, takže ešte stále tam nie je prehra. No tak toto je naozaj taký zaujímavý super pre vás. Tak áno, to bolo aj Trnava, no ja som tu vtedy nebol ešte, keď sa hrali tieto zápasy a aj s Trnavou to bolo tak, že zápas sa jeden vyhral, jeden sa remizoval a teraz sme prehrali, tak dúfam, že aspoň proti Žiline, tak získame aspoň bod alebo 3 body, no ale musíme hrať kolektívne, sa hlavne vzomknúť, ako som už spomínal a bude to náročný zápas, ale pre nás je každý zápas teraz náročný, takže to je jedno, s kým hráme. Ty si prišiel z Košíc, taká vlastne posila jarná, aj ti celkom slušne sype na začiatku, respektíve v Košiciach si dal 3 góly, teraz už si dal 4. V príprave ti tiež sypalo, myslím, že tam si dal takisto 4 góly, tak si sa rýchlo zžil s mužstvom, zrejme aj spolupráca s Blažejom Vašťákom funguje a možno taká tá východňarská partička, ste sa tam stretli. Tak dá sa povedať, že áno, ja keď, ako som už spomenul, keď som bol aj v Prahe, tam bolo tiež do Slovákov, ale tak tie prechody už pre mňa nie sú až také náročné, keďže som už bol aj v Košiciach, aj v tej Prahe. Teraz som prišiel tu, je to predsa na Slovensku, takže človek si zvykne, aj keď to možno trvalo trošku dlhšie. Aj v Košiciach som sa spočiatku hľadal, keď som bol potom zranený, keď som dal len 3 góly, ale proste záleží to len do mňa, musím ja na sebe hlavne pracovať, a aby to prišlo, ale nejaké individuálne štatistiky si teraz nevediem. Som teraz tu a som rád za tú šancu, že Podbrezová mi dala, že ma zobrali medzi seba aj chlapci a snažím sa im to vrácať aj v podobe gólov, ale samozrejme nie je to len moja zásluha, ale to aj o tých spoluhráčoch a o tej kolektívnosti na ihrisku. Cítiť, že ste tak viac pokope tým, že ste tam východniari, lebo predsa len taká špecifická časť Slovenska a vy chalani držíte spolu poriadne? Tak dá sa povedať, že áno, no, tak aj s Ďurím Hovančíkom, aj s Peťom Galom-Andrezlim sa poznám už z Košic, aj s Blažejom som už hral nejaké zápasy, aj Ivo Minčič je tam od nás, takže určite je to výhoda, je to trošku lepšie, keď sa poznáme dlhšie a máme si čo povedať aj na tréningoch, aj viac času spolu trávime ako možno ostatní spoluhráči, keďže sme tu vzdialej, takže určite je to tak, že spolu vychádzame trošku možno aj lepšie a už sme na seba aj zvyknutí. Rozprávate pekne čisto po slovensky, alebo len prízvuk, alebo občas pustíte východňarčinu, aby vám nikto nerozumel? Tak kedy ako, no, tak niekedy sa stane, že aj ten prízvuk je, ale tak snažíme sa po slovensky, no tu po horahronsky. Iba trošku zaťahuješ, pohodičke. Pre teba asi najšpecifickejší zápas v drese Podbrezovej bol hneď ten prvý, ktorý sa hral v Brezne práve proti tvojmu bývalému klubu, proti Košiciam, aj si tam strelil gól, tak predsa to bol naozaj taký zvláštny vstup a štart pre teba, ostrý.
Tak áno, no, hral som proti bielomu mužstvu, skadiel som vlastne prišiel sem do Podbrezovej a tak ja nemôžem povedať ani krivé slova, ani ako Košice tiež, tak ma tam viac menej vychovali a som vďačný im za to, že ma pripravili na ten veľký futbol tam. Takže zahral som si proti bývalým spoluhráčom, bol to pre mňa špecifický zápas, nikdy som taký viac menej ani nehral proti svojmu bývalému klubu. No ale no, to viac som si to užil a myslím si, že mohli sme aj vyhrať, ale aj prehrať, bol to tiež náročný zápas. A som rád aspoň, že som dal ten gól a že mám v kolónke aj gól proti Košicem, bo teraz som ho nemal nikdy. Keď si sa zjavil dnes vo dverách, tak si ma trošku tak zaskočil takým rockerským vzhľadom, alebo teda oblečením, tie kerky, tak neviem, či teraz, či si taký typ burlivák, alebo na ihrisku tak na mňa nepôsobíš. Pravže vôbec, ja taký, a nie som taký typ človeka, že by som bol taký rocker alebo tak, ale tak mám trošku možno vzťah aj k tým veciam, tej, nie že móde, ale tak sa trošku možno toho zaujímam aj s priateľkou. Máme také spoločné záujmy, čo sa týka aj toho, takže ja to striedam nejak tie štýly, ale tak povahovo určite nie som žiadny rocker ani burlivák, však aj na ihrisku to vidno, že taký typ nie som človeka. Máš aj také štýlové autíčko, také trošku športové, takže kolega z Košic, môj, on vždy, keď končíme telefóna, tak mi povie trimše, tak asi vieš, o čom je reč. No, prebehlo to veľmi rýchlo a ďakujem ti veľmi pekne, že si prišiel do štúdia. Takže ešte raz ďakujem Davidovi Škutkovi, hráčovi Podbrezovej. Nech vám sype ďalej. Teraz vás čaká ešte dohrávaný zápas s Myjavou. Samozrejme, skôr ako príde na rad Žilina, takže to už v stredu. Stále sa tam pohybujete na dne tabulky. Z Banskou Bystricou vás delí 7 bodov, ale vy máte ešte ten jeden zápas k dobru. Tak budeme držať palce, aby do štúdia na budúci týždeň prišiel niekto, kto nám donesie 3 body a aby to mohlo byť také veselšie. Takže David, ešte raz ti veľmi pekne ďakujem, že si prišiel. Ja ďakujem za pozvanie. No a toľko teda zápasy, ktoré sme si rozobrali po 27. kole futbalovej Fortuna ligy, či už Banskú Bystricu alebo Podbrezovú. Stále ešte očakávame tých 6 bodov v našej relácii Kopačky. Ďakujem pekne za pozornosť. Dovidenia.